Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Kodiri slovensky. Venujem sa tu tréningu, som v časti pokročilý programátor. V kapitole reťazce ma čaká posledný level. Level číslo 5. Máme tu funkciu, ktorá prijíma dva argumenty, reťazec a pole. A to, čo sa nachádza v poli, to má chýbať vo výslednom reťazci. Takže reťazec a druhý parameter dáme nechcené. Nechceme to tam. Takže použijeme return. Chceme vrátiť toho reťazca nový reťazec. Chceme vytvoriť z toho reťazca nový reťazec. Naskôr si ten reťazec rozdelíme do pola podľa jednotlivých znakov. Takže reťazec a dáme bodka split a apostrofy bez medzery. Potom na to pole použijeme metódu reduce. Výsledkom tej metódy reduce bude ďalšie pole, nové pole, už pole iba s tými písmenami, ktoré tam chceme. A to pole potom musíme spojiť späť na reťazec pomocou metódy join a dva apostrofy vedľa seba. Takže ak sa nám podarí vytvoriť a definovať tú funkciu reduce, tak máme všetko. Tak funkcia reduce prijíma dva parametre, akumulátor a písmeno. Prvkami toho pola sú písmena alebo znak. Nemusí to byť znova zrovna písmeno. No a bude tu nejaká funkcia. Budem tam mať viacej príkazov, takže potrebujem množinové zátvorky a na konci z tej funkcie ten akumulátor vrátim. Ten akumulátor nám bude vlastne predstavovať nový reťazec, odfiltrovaný reťazec, tak môžeme to označiť výsledok. Výsledok, ten výsledok na konci vrátim. A tá metóda reduce bude mať úvodnú hodnotu prázdne pole. A ako to budeme to pole naplňať? Tu nepotrebujem tú medzeru a teraz ideme na to pole. Budem to naplňať tak, že zistím si, či sa nachádza ten znak v tom poli nechcené. Takže dám podmienku, ak nechcené obsahuje ten znak. Ak ho obsahuje, tak ho nedáme do pola. Takže keď tú logiku troška pozmeníme, otočíme, ak neobsahuje to pole nechcených daný znak, tak ho uložíme do toho pola, ktoré nám pripravuje akumulátor. Takže výsledok push daný znak. Nie zbak, ale znak.
kočiarka. Malo by to byť. Skúsime, či je to všetko v poriadku. Áno. Pozrieme si ešte na percenta. 94%. Dúfam, že si spolu so mnou poviete vakata, pochopil som to.